OK, máme nový deň, sotva 40 FPS, to som znižil detaily. Truhla, poďme sa pozrieť sem. Chcete li otevřiť túto truhlu, musíte hrať nomádske mise v doprovodnej aplikácii Assassin's Creed. Jakej doprovodnej aplikácie? What the fuck? Nač to kúkajú? Super, bedničky, čo? Písnevačku, tam nič není, len bednička, uhni. OK. Čo je tým chlapíkom naľavo? Čo má chudák s ksichtom? už je späť. Fuck me. Oni sú dvojčatá. Seriózne, dali dva úplne rovnaké modely vedľa seba. Aspoň tvár sa mi zdá, že je úplne rovnaká. Tento má ale... Čo to má u seba? Nejaké kladívko a tento nemá nič. Ale klobúk... Vesta, tento má traky, možno že iné gate má. Ale tvár sa mi zdá taká istá. Čo sa tu deje? Op! A... už sa pohli. Len idem ešte raz na kraj. Či sa nám znova zaseknú? Chodia, polku tela majú v ceste, počkaj, idem bližšie. Teraz vyskakujú hore. Otočím sa? Hentai robí moonwalking. No dobre, poďme ďalej. Keby sa mu to podarí znova. Teraz mu to ide dobre. Preto mu to išlo z chrbtu. Idem ďalej. Keď skúsim to ešte raz, musím byť otočený chrbtom, vtedy sa deje najviac blbostí. No, daj oheň. Počkať. No! Čo sa deje s tou ženskou? Naľavo. OK. Kúrnik Ubisoft, to nikto netestoval. Aby nikto nečakal, že sa zasta... OK. Ja... Ten oheň mu ide z brady. No.
Teraz sa zase kol. Toto je hra podľa môjho gusta. Ja zbožujem bugy v hre. Čo to sakra? I'm Batman. V poriadku? I'm Batman. Pekné. Tá architektúra je fakt pekne urobená. Aspoň niečo.